Ja was všetkých zabijem. Toto, pane tvorcne. Ty umreš. S mojou peknou červeným pik. Tu máš odseknem. Sadne povedz vás smrť, tu máš. Ty si mi čo máš zbraň? Ty aj ty mne. Lesel 5000. A sakra. Máš tú druhú. Môžete nosíte hlavu. No. A na mňa si zabudol. Ja som lepší než ty kak. Ten pláč na to. Vidíte, ja som to píčal na veľký kop. Ne, neboj oko, ne. To pič, aj, to čo má znamenať? Ne, bye bye. Ne, poézia. Nemôžem sa pozrieť na sa svitia. Ja som vložil akýry part. Máš. Taká chlavina. Oni sa pýta na týmne na to piť. Bye bye. Ty tam spíklec. Idete sa ani plaško. Mne to už netreba. Tuto máš noši, dostaneš. I kepa pacu. Myslím si to. Tu máš moju... na to sa snažím. Ty buďte zbytý chudosoky. Idem ti zničiť tú telku s mojim piu-piu. To si vážne myslel? To čo je pre Boha? Tvoja nová nočná mola. Kto uličíš dneska na tvojom sachote? Ja radšej strhám preč. Ono sa vrátili svine, a že som upgradeovaný. Ne, pošlo to ty. Tu máš. Ne, please. Tu máš. Ne, A moju... please. A reálna telka na teba. Ja hovorím, Aké sú to aj posledné slova pred rozseknutí cez tvoju mozkovú ponuku, to ani nemáš. Bo nemáš ani mozog, bo tomu si sprostý. Tu dostaneš môj pekný rejce, ktorý ti robí kebab nový. A skús jeden typ navyše. Tu dostaneš môj posledný kebab. Ty dostávaš niečo. ten chytí-tam. Ahoj. No povedz sa spraviť to, čo si už spravil. Čo to to? To bude ističku, bo mňa ide i rozsekať týchto letálkov. Na čo tu už sme, veď poďme do Maltívy. Ty živa nie je schopný. To pičel. Čo to pí? Ešte som pejdelný chuba jahy. Si slepý, nemáš mozog. Počkaj, ja som slepý, ty. Rýchlo! Nemám nohu zabistá, tak mám nohu. Čo to panikarím? Rýchlo, makajme. Hoď, ja to asi nestihnem! Ja som tu! Teskáme ti sa pejne kompo. Ne, spíkame. Ej, Bet, ty to máš planču. Dobre, pomej. Vybiť zuby. Tak to dáme na 100%. To bude isička.
ten sled. Uciekajmy. Co to? Tu dostaniesz mój mecz. I taka moją zolaną siałkę. Ważne, że mi światło będzie funkować. Tu masz motełku. Tu ważne, że myślicie się zastanie. Tu macie ciałsie. Można być taki nudny. Takie istniczko. Budeme zpět. Dostaneš slávo, tyhle tálci. Kdyby si nebyl taky neschopný. Tuto jsme soprali tohto. Pik. Dívat. Pěkný zap. Už začít ticho, to máš. Teskame ti. Ty dostaneš svoj poslednú ráno. Vidíme, kto tu je najsilnejší. Počkaj, čo to? Už dosť týchto sračiek. Jen pôjdeš tu? Nie. Ukážem ti tajnú vec, Stolipa. Budeš asi ty vidieť, lebo nikoho to nesaujíma. Intensified. A vieš, že to vynášili? Čo toto tu je? Čím je zase? Otváraj. A ty otváraj. Tu na mňa lepuješ. Poďme. Tu dostávaš, to chupí. Pokračujeme. Tuto. Tak nevíte, jak to tu majú. Čo toto? To je jedno, ideme pak trošičku nakúknúť do ich plánov tajných. Oni tak dostávajú upgradey. Keď to postavíme no to. Stiapame. Čekajme. Čekaj, drom. Dajte všetci piť. Šieš? Čo to? Nová policia. Oh no. Tuto máš toto. Ja sa na 100% vrátim. Alipe. A povedal, že sa vráti, takže pohoďte. Sme čilkaj. Na 100% sa vráti. A čo toto pitelie? Čo toto
To musím zrobić twój odbyt. O. Kubo. Już dobre są mi dali. O. Ważne jest nie wspomnij, co miała się tu toczyć. Dałem sobie nosiki. Pokračujme, bravo. Odwalali się. Jeszcze tu masz veľa. To już podozrivé. Tak ako... Masz. O. Dobre, tylko co to? Tuto. Chcieliśmy to. Idziemy tu tancować. Uka puka. Ten. Uciekajmy. Słuchajcie, ja mam ciągle to, że mam najlepszy. Daj mi to sem. Nie robisz ty. My tu jest ściechamy. Prečo si nepustil ty? My sme to nestihli. Takže nedaj čo ináč, ti pínem to tvoje žiletky. Takže poďme ďalej. Ten bueno okamih, keď všetko ostatné môže počkať. Není tu žena spolupráca, na 100%. Videl si to, ja to máš moc nebezpečné. Som silný. Jej, upgrade. Tu máš nešťastné vytvorené niečo. Tu máš upgrade od mňa, lebo máš moc veľa energie. Aj mne? Počkaj si. Prečo ja nemohlo to stať? Idem to keďže auto noci na čo nemohli. Tu máš toto. To čo je? Ale toto bude stať stojevo, lebo tam je nálepka kameramana.